Bam! Čaute, to je Gogo a vítejte pri mojom Draw My Life. To som ja. Čau. Takže jedného krásneho oranžového rána prišiel na tento svet malý Gogík. Okej, zmažeme to celé. Keďže nekreslím tak pekne, tak som poprosil ľudskú o pomoc, mi s týmto videom pomôže a budeme kresliť spolu. A keďže jej kreslenie ide perfektne, nemusíte sa pozerať na moju ťarbavosť. OK? Po pár dňoch trápenia mamky po termíne som sa rozhodol konečne výsť von do reálneho sveta. Dojem som vám bocian samozrejme. Predsa každý vie, že deti nosí bocian. Tak pokračujeme. Prvých pár rokov života som žil v bytíku v Bratislave v Petržalke na 9. poschodí. Klasický postkomunistický panelák, ktorý mne pripadal ako celé kráľovstvo. Jedného dňa sme išli s našimi na návštevu do Rakúska ku známym, ktorí mali veľký rodinný dom, čo bolo pre mňa ako bábätko z bytu obrovské nepreskúmané prostredie. A samozrejme malý zvedavý Dano sa vydal na preskúm. Keďže som sa ešte len učil chodiť, nastali raz za čas pády a zrovna jeden taký sa mi podaril, keď som prešiel okolo rozohriatej pece. Ako som tak padal, oprel som sa rukami o pec. Samozrejme, hneď ako som zacítil pálivú bolesť, začal som plakať z plných síl. O pár sekúnd na to dobehli vystrašení rodičia, ktorí ma hneď odtiahli od pece, no to už som mal na rukách veľké plusgiere. A už som sa viezol v sanitke smerom do bratislavskej nemocnice. Rok som musel nosiť rukavice, aby mi chránili citlivú pokožku, ktorá sa ešte liečila. Cítil som sa ako Rambo, ktorý má so svojimi boxeristickými rukavicami silu premôcť celý svet. Ruky sa mi našťastie pekne zahojili, síce mám na nich stále výrazné jazvy, ktoré vy už určite poznáte z mnohých videí, no cit mám na dlaniach rovnaký ako vy. Ďalších pár rokov som zažil v našom paneláku kopu iných dobrodružstiev. Už ako u malého sa u mňa prejavovali šoumenské kúsky, ktorými som chcel svoje okolie, teda hlavne svojich rodičov zabaviť. Pomaloval som stenu svojej detskej izbičky voskovkami, aby som zaujal z umeleckého hľadiska. Nahral som svoj prvý album na detský diktafón s veľkým bielým mikrofónom, aby som zaujal z hudobného hľadiska. A neustále som nejak provokoval a uťahoval si s rodičov, aby som nezanedbal ani tú komediálnu stránku. Keď som mal 6 rokov, sme sa presťahovali do Rusoviec, čo je dedina kúsoček za Bratislavou a išli sme do vlastného rodinného domu. Bola to pre mňa obrovská zmena byť zrazu v niečom tak veľkom, čo má vlastnú záhradu. Odom ďalej býval chalan, s ktorým som sa kamarátil a trávili sme spolu celé dni. Škola, na ktorú sme chodili, bola cirkevná. Nie že by sme boli veriaca rodina, len sme vedeli, že je to dobrá škola a mal som tam kamaráta. Každé ráno pred vyučovaním bolo povinnosťou sa spolu s učiteľkou modliť. A tam sa malý komik Danko prejavil tiež. Každé ráno som freestyloval do modlitby vlastné slova tak, aby sa to rimovalo a prišlo mi to nadmieru vtipné. Keď mama odišla z práce, pretože chcela byť prekladateľkou na vlastnú päsť, dostala od kolegov na rozlúčku psíka a tým bola Agátka. Nič také sme nečakali a neboli sme na to ani pripravení, ale malou Agátku sme si obľúbili natoľko, že sa stala neodmysliteľnou časťou rodiny. Nastal čas veľkej zmeny a naši sa rozhodli, že keď sme žili v byte nám bolo lepšie, tak sme sa presťahovali späť do Petržalky. V tom čase som prestúpil zo základnej školy na gymnázium, ktoré bolo o dosť ťažšie, tak som veľa svojho voľného času musel tráviť učením. No vždy som si našiel čas vybehnúť von. Takto som sa jednoho dňa zoznámil s Dávidom. Okrem blbostí, ktoré sme vonku stvárali, nás veľmi bavilo točiť krátke videjká, keďže sme sledovali YouTube a ja hlavne amerických youtuberov. Vtedy sa moja láska k videotvorbe naštartovala natoľko, že som začal chodiť na masmediálny krúžok. Z gymnázia som po 4 rokoch znova prestúpil, tentokrát na strednú umeleckú školu animovanej tvorby, kam chodil aj Dávid. Táto škola ma priblížila k videotvorbe a celkovo ku kreatívnym veciam ešte viac. Vtedy som dosť hrával Minecraft a z českého YouTube som sledoval len dva kanály tak výraznejšie a to boli Minecrafták a Minecraftbox. Tie ma inšpirovali natoľko, že som zozbieral všetku odvahu a urobil svoje prvé video. Časom, keď už ma sledovalo viacej ľudí a točenie videí som sa venoval dennodenne, som sa rozhodol, že potrebujem väčší priestor ako svoju detskú izbičku. Veľký medzník, kým som chodil na strednú, bol, že sa mi narodil malý brácha Max, alebo aj Baumax 1.0. Tak keď už mi bola izba na natáčanie malá, spýtal som sa našich, či by som si nemohol prerobiť garáž na vlastné štúdio, že všetko by som si zaplatil sám z našetrených peňazí. Najprv nesúhlasili, ale časom sa mi podarilo presvedčiť a mal som vlastný priestor na tvorbu. V škole som si začal s jednou dievčinou rozumieť viac a veľmi sa mi zapáčila, tak som s ňou trávil čas aj pomimo školy. Táto slečna sa volá Lucka a určite ju veľa z vás pozná. Teda určite všetci. Keď sme už spolu nejaký čas chodili, sa mi ju podarilo presvedčiť, nech si v nejakom z mojich videí zahrá. Vy ste si jej zlaté alebo aj hamblivé vystúpanie obľúbili natoľko, že som ju k sebe do videí volal častejšie, až kým som ju jedného dňa nedokopal k tomu založiť si vlastný kanál. Lucy Puk. Moja tvorba sa stále posúvala ďalej a ďalej a snažil som sa jej venovať viac a viac, až kým bola škola pre mňa 30% a YouTube 70%. Zázrakom sa mi aj s týmto prístupom podarilo zmaturovať a dokonca na samej jednotky. Ešte pred maturitou sa mi podarilo dohodnúť s našimi, aj keď to bol veľký krok, že som sa mohol odsťahovať do vlastného bytu. Cítil som, že aj keď je garáž fajn, chcel by som niečo viac. Chcel by som niečo, kde je záchod! Teraz, keď už žijem vo svojom bytíku, moje dni vyzerajú tak, že sa zobudím, idem strihať, poupratujem byt,
idem na stretnutie, znova sadnem za počítač a nakoniec som večer s ľudskou a potom ideme spolu spať. Keď vidím, že má nejaké moje video veľa lajkov a dobré ohlasy, je to taká pochvala za dobre odvedenú prácu. Ako keby vás šéf poťapkal po ramene a povedal: Dobre, Danko, vieš, to ide ti ťa. Tak to by bolo všetko. Ďakujem, že ste si pozreli môj Draw My Life a hlavne ďakujem ľudské za pomoc s kresbou pri tomto videjku. Díky, Luci. Nemáš za čo, Danko. Tak sa majte, vidíme sa na budúce. Určite hoďte like, ak sa vám tento Draw My Life páčil. Čaute. Uaša. A určite nezabudnite pozrieť Draw My Life Lucky, ktorý sa podaril veľmi pekne. Ahojte, ja som Lucka. Kúknite to.